září ještě někdo další. Ja musím zazařiť, zaugustovať. Dúfam, že zaží august, inak som úplne dosral tento joke. Na jednu stranu je super, že Česi majú takéto, že svojské názvy mesiacov, že to je také veľmi pekné, že to proste volajú svojimi slovíčkami peknými. Na druhú stranu to musí byť tak strašne stupidné, lebo aj tak musíš poznať všetky tie medzinárodné, proste január, február. Lebo ak ich nepoznáš, tak v realite si v riti. Ak si niekto z Česka, napíšte, ak to zvládate. August je srpen, super, ja som fakt genius. September je září, teraz musí za septembriť. Proste, ako pomenovať mesiac, v ktorom je ľad? Leden, wow. Alebo mesiac, kedy rastú kvetinky, kvieten, kamo, to je tak strašne kreatívne. Tak august premenujme na teplomer, lebo je teplo, aspoň budú všetky september, október, november, teplomer. Jak by sa volali slovenské mesiace? Okrem teplomeru, ten už máme. Január môžeme dať kľudne ľadeň, pretože ľad je akože v pohode. Február môže byť nejaký krakeň, lebo je krátky. Marec, jareň, apríl, môže byť nejaký vtipeň alebo čo, lebo 1. apríla, haha. Kvieten by sme pomenovali asi, že kvetín, alebo čo. Ale páči sa mi, že jún a júl stále museli pomenovať rovnako, červen a červenec. To podľa mňa akože červeň a červenec môže byť celkom fajn. August už máme teplomer. September to môže byť hroznober, hroznober je fajn, lebo sa bere hrozno. Oktober môže byť niečo strašidelné. Čo by ste dali? Úber je dobre. November je listomrt a už nám ostáva iba december. To je reálne prosinec, iba kvôli tomu, že akože prosíš o darčeky, ne? Ježiška. To môže byť nejaký Kristober, alebo akože Ježiš Kristus. Prosinec znie tak akože zvláštne. Akože by som povedal, že nejaký že snehober alebo čo, ale kedy ste naposledy videli sneh v decembri? Proste pokiaľ nebývate niekde na Orave alebo v Tatrách, tak proste sneh hry. V Bratislave sneží tak raz do roka, aj to za 3 minúty sa roztopí. Snehodar, ok. To je fajn.